Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká ma level Zásobník alchymistu. Ja chci byť alchymistou, žiť pro ní jen, být alchymistou. Jed nepriateľom, liečivé elixíry pre priateľov. Ciele, poraz Yetiho, vylieč hrdinu. Aj so zraneným hrdinom musíš poraziť Yetiho. Počas jeho spánku by mal vidiečan pozbierať hryby a elixíry. Hrybmi potom nakrmi Yetiho a elixíry dá hrdinovi. Yeti tak zoslabne a vyliečený hrdina by si už mal s ním poradiť. Vidiečan rozumie príkazom. Zdvihni predmet a polož predmet. Môžeš tiež použiť metódu vidiečan. Pozri sa na predmet, aby si zistil, čo sa nachádza na vrchu jeho inventára. Na riadku 3 si nájdem Yetiho pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Na riadku 4 si nájdem toho vidiečana pomocou metódy nájdi priateľov. Táto metóda mi vráti pole a zistím si prvý prvok tohto pola, preto je v zátvorke index 0. Pomocou metódy nájdi predmety nájdem predmety. Budem tými predmetmi prechádzať. Prikážem tomu vidiečanovi, aby tieto predmety zbieral. Nebudem však zbierať zlatý kľúč. Pre predmety použijem pre predmet premenu i. Ak typ toho predmetu je rôzny od toho zlatého kľúča, tak prikážem vidiečanovi, aby ho zdvihol pomocou metódy pick up item. Cieľom bude ten predmet. Kvôli tomu nezbierame zlatý kľúč, aby sme ho našli až teraz, aby bol na vrchu zásobníka, aby sme ho mohli hneď použiť pri tých dverách, pretože zásobník funguje tak, že predmet, ktorý sa dostane do neho posledný, sa aj potom ako prvý z neho vyberá. Na riadku 12 si podľa typu nájdeme ten zlatý kľúč a uložím si ho do premennej kľúč. Teraz mu prikážem, nech zdvihne ten kľúč. Prikazujem to vidiečanovi. Opäť tá istá metóda zdvihni predmet. Môžem tu použiť tú premennú kľúč. Potom ten kľúč položím pri dverách. Opäť riadím vidiečana. Tento raz použijem metódu polož predmet. Pridám pozičný objekt. Budeme tam mať x-ovú súradnicu a y-ovú. Čiže stĺpec riadok. X-ová bude ...38, y-ová 35.
No a potom budem rozdávať tie predmety. Keď už nebudem mať žiadny predmet, z toho rozdávania vyskočím a prikážem nášmu hrdinovi, aby začal strieľať. Takže pozriem sa do inventára. Pomocou metódy pick item. A pokiaľ tam niečo uvidím, tak budem pokračovať. Ak tam nič neuvidím, tak vyskočím z tohto cyklu Valtru. Ten cyklus Valtru si musím aj vytvoriť. A toto musím posunúť s tabulátorom. Ak nebude žiadny predmet, tak z cyklu vyskočím. Ak tam bude, tak zistím, čo ten vrchný predmet je. Ak typ toho predmetu bude jed, tak ho prinesiem tomu jetimu. Takže ja tu nemám jed, ja tu mám hríb. Tak prikážem vidiečanovi. Tento raz príkaz polož predmet. Opäť si vytvorím pozičný objekt. Nakopírujem si tento pozičný objekt stadialto. Súradnice budú 59, 60, 41. Inak tie príkazy if else musia byť samozrejme pod sebou. Inak to musí byť ten elixír a ten elixír položím pri hrdinu 60-28. No a keďže mám zaručené, že z tohto cyklu vystúpim pomocou toho breaku, tak si môžem dovoliť ešte ďalší cyklus Valtru, v ktorom nájdem najbližšieho nepriateľa. Ak ho nájdem, tak na neho vystrelím. Mám tam nejakú chybu. Tu mi chýba zátvorka. Dúfam, že to už teraz bude v poriadku. Tak najskôr zbieram hríby a elixíry. Kľúč si nevšímam. Teraz zoberiem kľúč, položím ho pri dvere a idem rozdeľovať zásobník. A hrdina nepoužil posledný elixír. Skúsim to dať menšie číslo, ale nemyslím si, že v tom je tá chyba. Opäť zbiera hrdina elixíry a hríby. Nakoniec kľúč, aby mohol ho hneď použiť pri dverách. Prekvapujúco to pomohlo.
Aj keď sú elixíry vytvorené z hríbov, nie je to dôvod na konzumáciu týchto hríbov. Yeah.